Život je v neustálom pohybe. Nič nezostáva rovnaké a my nie sme výnimkou. No keď sa zmena týka nás, keď sa formujú naše telá, naša energia, myslenie, zrazu sa bojíme. Máme pocit, že niečo strácame. Ale niečo vám poviem, neprehráva ten, kto sa mení, ale ten, kto sa zmene bráni. Mužská menopauza nie je uzavretím. Toto je brána. Brána, za ktorou na vás čaká nové ja. Silnejšia, múdrejšia, vedomejšia verzia vás, schopná prekonať spleti minulosti a aktívne formovať vašu budúcnosť. Mnoho ľudí sa bojí vstúpiť do tejto brány, pretože veria, že neznáme je nebezpečné. Ale premýšľajte o tom, najlepšie chvíle vášho života sa nezrodili, keď bolo všetko pohodlné a predvídateľné. Ale keď ste sa odvážili výjsť zo svojej komfortnej zóny, keď ste skúšali nové veci, keď nezáležalo na tom, čo ste stratili, ale na tom, čo ste mohli dosiahnuť. Najväčšou chybou, ktorú môžete urobiť, je držať sa minulosti, kým sa váš život posúva vpred. Ak sa vždy pozriete späť na to, aký ste boli pred 20 alebo 30 rokmi, ani si neuvedomíte, aký veľký potenciál majú roky dopredu. To neznamená, že by ste si nemali vážiť to, kým ste kedysi boli, ale je čas uctiť si aj svoje nové ja. Mužská menopauza nie je trest, ale príležitosť stať sa najlepšou verziou samého seba už teraz, v tejto fáze života. Berte toto obdobie ako novú fázu v tréningovom pláne. Svaly rastú len vtedy, ak ich neustále vyzývate. Ak budete robiť stále tie isté cviky, po chvíli budete stagnovať. To isté platí pre váš život. Ak stále lipnete na rovnakých myšlienkach, ak sa stále pozeráte do minulosti, nepokročíte. Menopauza pre vás prináša presne túto novú výzvu. Netreba sa obzerať späť, treba sa pozerať dopredu. Mnoho ľudí hovorí, ale ja už nie som rovnaký. A majú pravdu, nie ste rovnakí. Ale to nie je nič zlé. Teraz máte skúsenosti, múdrosť a sebapoznanie, ktoré v mladosti neexistovali. Otázkou nie je, či môžete získať späť svoje staré ja. Otázkou je, či si ochotný spoznať nového, silnejšieho a uvedomelejšieho muža, ktorým sa môžeš stať. Zmena neznamená, že niečo stratíte. Zmena znamená nájsť to, čo sa vo vás skrývalo. Predstavte si, že váš život je loď plaviaca sa po oceáne. Ak sa vždy pozriete dozadu, nikdy neuvidíte nové brehy, nové príležitosti. Ale ak sa pozriete dopredu, ak pustíte plachty minulosti, môže sa pred vami otvoriť úplne nový svet. Táto zmena nenastane zo dňa na deň, je to proces a každá veľká premena začína rozhodnutím. Otázka znie, ste ochotní urobiť toto rozhodnutie? Ste ochotní opustiť staré vzory a hľadať nové príležitosti? Si ochotní o sebe uvažovať inak? Pretože zmena je nevyhnutná. Ale čo si z toho urobíte, je len na vás. Ak chcete skutočne prevziať kontrolu nad svojim vlastným životom, musíte najprv pochopiť, čo sa s vami deje. Mnoho ľudí sa bojí zmeny, pretože nerozumejú tomu, čo sa deje v ich telách a mysliach. Ale ak si uvedomíte procesy, ste už vo výhode. Mužská menopauza, tiež známa ako andropauza, nie je náhla udalosť. Ide o postupnú transformáciu, ktorá prebieha v priebehu 10 ročí. Hlavným dôvodom je pokles hladín testosterónu, ktoré zvyčajne klesajú približne o 1% ročne počnúc s 30. rokom života. Je to pomalý proces, ale keď okolo 45. až 50. roku života dosiahne bod, ktorý už spôsobuje citeľné účinky, mnohí muži to zažijú ako prekvapenie. Toto obdobie sa často považuje za prejav slabosti. Ale v skutočnosti nejde o to, aby ste boli slabší, ale o to, aby ste sa k svojmu telu správali inak. Aké zmeny si môžete všimnúť? Klesajúca hladina energie. Všimnete si, že ste na konci dňa viac vyčerpaní a nemáte hnaciu silu, ktorá bola predtým prirodzená. Strata svalov a pomalší metabolizmus. Ak si nedáte pozor, svaly sa začnú rozpadávať a prebytočný tuk sa vám bude ľahšie ukladať. Výkyvy nálad, netrpezlivosť, strata motivácie. Možno ste boli predtým oveľa trpezlivejší a teraz sa zrazu cítite viac nahnevaný alebo letargický. Poruchy spánku a znížené libido. Môže sa zmeniť kvalita vášho spánku a môže sa znížiť aj vaša sexuálna túžba. Tieto príznaky však neznamenajú súdny deň.
V skutočnosti, ak ich budete riadiť vedome, môžete mať funkcie svojho tela úplne pod kontrolou. Najdôležitejšie je pochopiť, že váš vek nerozhoduje o vašej kondícii. Je to o životnom štýle, ktorý vediete. Ak do svojho života zaradíte správnu výživu, cvičenie a odpočinok, môžete si nielen udržať svoju silu, ale aj získať lepšiu kondíciu ako kedykoľvek predtým. Predstavte si, že vaše telo je auto. Keď si bol mladší, išiel bez problémov aj na najlacnejší benzín. Teraz však potrebuje kvalitné palivo. Ak nebudete dávať pozor a budete pokračovať v starom životnom štýle, bude čoraz ťažšie fungovať. Ak ho však budete vedome udržiavať, môžete ho udržiavať v špičkovej forme aj dlhé roky. Otázkou teda nie je, či sa tomuto obdobiu vyhnete, takto to riešite. Teraz máte dve možnosti. Odovzdáte sa zmenám, necháte sa nimi ovládať, akceptujete únavu, spomalený metabolizmus, pribúdajúcu váhu a poviete: toto je životný poriadok. Vedome na sebe začnete pracovať. Chápete, že to nie je začiatok úpadku, ale nová etapa života. Začnete kontrolovať telesné procesy a aktívne pracovať na tom, aby ste sa udržali v čo najlepšej forme. Najväčšia prekážka nie je vo vašom tele, ale vo vašej mysli. Ak si myslíte, že je príliš neskoro na zmenu, potom už bude naozaj neskoro. Ale ak si uvedomíte, že všetko závisí od vášho postoja, môžete v sebe nájsť energiu a silu, o ktorej ste si predtým ani nemysleli, že ju máte. Úspešní muži vedia jedno určite. Život nie je o rokoch, ale o prístupe. Teraz sa musíte rozhodnúť. Príjmete zmeny a necháte sa nimi formovať, alebo budete aktívne kontrolovať vývoj svojho tela a života. Výber je na vás.